technický materiál alebo bavlna. Výhodou technického materiálu je to, že je elastický, veľmi príjemný na telo, ľahunký a schne rýchlejšie ako bavlna. Za tento materiál dávam ruku do ohňa. Drží svoj tvar a i po mnohých praniach je farba skoro stále rovnaká. Samozrejme, i bavlna má svojich stálych zákazníkov. Vyhľadávajú malé tanečnice alebo i staršie tanečnice, ktoré majú zdravotné problémy, alergie alebo ekzémy. Bavlna býva hutnejšia než technický materiál. Je pevnejšia, menej elastická. A preto, aby sa zvýšila pružnosť dresíkov, býva bavlna doplnená o elastán. Jej výhodou je to, že v zimných mesiacoch býva teplejšia a viac zahreje ako technický materiál. Či už technický materiál alebo bavlnu, perte prosím s jemným prostriedkom pri nízkych teplotách, nepoužívajte chlór a nechávajte voľne schnúť.